Dobrý deň. V tomto období stojíme pred jednou veľkou výzvou. Onedlho budeme voliť poslancov, starostov, primátorov našich miest, obcí a dedín. Komunálne voľby sú síce až v novembri, ale kandidátky musia byť uzatvorené do 21. septembra. Možno poznáte poslancov vo vašom okolí, možno ste s nimi spokojní a preto diskutujte s nimi a dajte im svoju dôveru. Ale možno máte predstavu aj o tom, že by vo vašej obci, vo vašom meste mohli veci fungovať inak. Mohli veci fungovať lepšie. Možno poznáte v svojom okolí ľudí, ktorí by mohli kandidovať za poslanca, za primátora, za starostu. Človeka, ktorý je schopný, poctivý, ktorý má chuť, ktorý má energiu. Stretnite sa s takým človekom. Porozprávajte sa s ním. Presvedčte ho, aby išiel kandidovať. A možno ste to práve vy sami, ktorí by ste mohli kandidovať, ktorí by ste mohli vyskúšať pomôcť zmeniť naše Slovensko. Z mojej osobnej skúsenosti vám môžem povedať, že táto cesta nie je ľahká. Nie je jednoduchá. Ale nemôžeme len hovoriť o tom, že naše Slovensko chceme zmeniť a nebyť pritom aktívni. Nespraviť niečo preto sami. Preto prosím, uvažujte. Či aj vy sami by ste nemohli ísť do politiky, pretože ja som presvedčený o tom, že naše Slovensko potrebuje dostať nových, čestných a schopných ľudí do politiky.